Šťastné, veselé a kreatívne všetkým našim fanúšikom a spisopriateľom. Vianoce sú ideálny čas obdarovať ľudí, ktorých máte radi, a tak sme sa rozhodli, že jeden darček dáme aj my vám. Viacero epizód v priebehu tohto roka sme aj s videom uverejnili iba našim fanúšikom na Hero Hero, ale povedali sme si, že aspoň jednu tu na sociálnych sieťach najpopulárnejšiu vám predsa len na Vianoce dáme ešte raz všetkým na YouTube aj s videom. Takže Emma Miller ako naša hostka číslo 1 z hľadiska popularity na sociálnych sieťach ešte raz pre vás všetkých, čiže užite si krásne sviatky a teraz príjemné sledovanie. Často tu rozoberáme tvorenie, logicky, lebo táto sekcia sa volá Otvorenie otvorení a myslím si, že dnes bude čo otvárať, pretože tu máme dámu, ktorá tvorí v podstate dennodenne, tvorí módne, má svoju vlastnú značku, tvorí v podcastoch, aj keď teda je tam krátka pauza, veríme, že nie je dlhá, a tvorí teda aj ako autorka, čiže myslím si, že keď ťa uvidia, všetci budú vedieť, ale oficiálne by som chcel privítať Emu Miller. Ema, vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, Marek. Veľmi si to vážim a veľmi sa teším na tento náš spoločný čas. Áno, už sme začali niečo pred začiatkom tohto podcastu rozdebatovať a ty si povedala, to sa malo nahrávať, takže... Na budúce sa nebudeme vôbec rozprávať bez týchto sluchátok. Presne tak. A ja si myslím, že veľa z toho vieme vyťahnuť aj teraz a stále si myslím, že je to dobré, lebo sme už niekde nasmerovaní, ale aj tak je mi ľúto, že niektoré z tých vecí nepadli. Takže poďme si to prebrať celé od začiatku, dobre. Ale ja by som rovno naskočil do tej literatúry, lebo ty si človek, s ktorým bolo urobených 1 000 000 rozhovorov, možno sa aj ľudia pýtajú, že ona autorka, prídeme k tomu, jednoznačne autorka a autorka vo viacerých zmysloch slova. A mňa skôr zaujíma, ako si k tomu došla, lebo na jednu stranu máš okolo seba, v podstate aj vo svojej rodine, veľa umeleckých vzorov, alebo takých tých mediálnych vzorov, pretože mama, asi nemusíme hovoriť moderátorka, televízny človek, otec, spevák, hudobník, ale ako na tom bola literatúra? Bola súčasťou vášho života? Áno, veľkou súčasťou nášho života. Ja som aj recitovávala, moja mama vyhrávávala Hviezdoslavové Kubíny, keď bola malá. Ja som mladá, malá. A ja som recitovávala tiež, čiže vždy som čítala iné veci ako moji spolužiaci. Nie len tú povinnú literatúru, ale aj mamina mi dávala nejakú povinnú, nepovinnú literatúru, ktorá bola možno pre mňa, možno som na ňu bola moc malá, neviem, ale literatúra bola v našom živote celý život a moje písanie bolo v mojom živote tiež celý život, pretože ja som, odkedy si pamätám, som si zapisovala a som sa zo seba vypisovala. To je super. Čo bolo pre teba také nejaké najmotivujúcejšie, najviac inšpiratívne? Od koho si sa učila, možno čo sa týka literatúry, keď si hovorila, že bola dôležitá súčasť? Ktorá literatúra ťa najviac ovplyvnila? Akože musím ti povedať o včerajšku. Prepáč, že sa... Jasné, poď. Mám takú kamošku Žanetu Morovskú, musíš si ju sem zavolať. Ona vydala knihu Blahobytie, manifest mladej ženy, robí tú hlbinu, píše neskutočne. Básni aj píše neskutočne za mňa. A včera mala s Andreou Bučko, volalo sa to krásny názov, že od A po Z, Andrea Bučko, Žaneta. Mali taký... Ona recitovala svoje básne, Andrea do toho spievala, hrala na klavíri, no bolo to magické. A otvárali a zatvárali Kristou Bendovou. A úplne si pamätám tú Kristu Bendovú z mojej malosti, ako som čítala tie jej básne a už vtedy som cítila, že wow, že prišlo mi to také veľmi odviazané, slobodné na to, aké tie básne sú staré, z akého sú obdobia. A včera sa mi to normálne vrátilo, že Krista Bendová je... Wow, normálne cítiš z jej básni to, čo by som chcela, aby bolo cítiť z mojich textov, že slobodu, svojskosť a také, že aj ty, čo to čítaš, aby si sa normálne, že zrazu si povedala, OK, ja naozaj môžem byť taká, aká chcem byť. Takže možno tá Krista, vidíš? Toto bol super tip, lebo veľmi často sa nám tu stáva, že autori, ktorí tu sedia, alebo ľudia okolo literatúry spomínajú už také tie dospelé literatúry, ktoré ich formovali, ale ja si stále myslím, že sa to začína v tom mladom veku a toto je krásny tip. Čo bola tvoja prvá kniha, ktorú si čítal? Ktorú si prvú prečítal? Pamätáš si na to? Ja viem. Fakt? Poď. Roald Dahl. OK. Čarodejnice. To bola moja prvá kniha, ktorú som celú prečítal. Ale to je dobrá kniha na to, že to je prvá, čo si prečítala. Výborná kniha. Potom som všetko od neho čítala, milovala som, ako píše.
Otvárame si tu veci normálne krásne. Otvorení, to nie je náhoda, vieš, to je sekcia, v ktorej sa bavíme, takže je to tak. Ja som to už veľakrát hovoril, ale mňa veľmi rýchlo chytil King. Že ja som mal detské veci, mal som 3 pátračov a mal som také tie klasiky. A potom mi kamarát, ktorý bol o 4 roky starší a on mohol mať, neviem, 15, mojich zhruba 11 dal do ruky Kinga. Ktorú? No, asi 20 mi ich dal. A tá prvá, ktorú si pamätám tak najvýraznejšie bola, u nás sa to volalo Tretie oko, Dark Half to bolo. Je to brutálne, ale v istom zmysle to bolo hrozne oslobodzujúce. A ja som si uvedomil, že že literatúra môže robiť aj toto. A asi dodnes som potom taký fanúšik toho temna v istom zmysle, lebo mám pocit, že si tým kompenzuješ niečo a že potom to dokážeš dostať do tej literatúry, prežiť to, či už to píšem alebo to čítam a ten bežný život zostáva akýsi slobodnejší. Vidíš, ja som od neho čítala len to, čo sme sa rozprávali predtým o písaní. Tiež mi to dala kamoška, ktorá, táto Žaneta, budem ju asi spomínať miliónkrát, pretože vidíš, mal som si ju sem zobrať so sebou. Ona mi ju dala, kúpila ju na nejakom, že už sa nedá kúpiť, tuším, tá kniha. Niekde ju kúpila na nejakej stránke. A dala mi ju s tým, že chcem, aby si napísala knihu. To ešte knihu som nemala. Inak aj jej sestra mi robila grafiku kníh, že sme v tom boli veľmi spojené. No a prvýkrát som čítala od neho niečo. A veľmi mi to, aj viem, že aj ty si o ňom čítal, a mne veľmi dobre spravilo. Ako povedal pragmaticky, že nemôžeš čakať, že za tebou príde múza. Že ty si musíš sadnúť na zadok a urobiť ten job a ona príde. Že ty jej musíš povedať, od 10. do 7. píšem, prídi za mnou. A ja som si dovtedy myslela, že aj som to tak hovorila, keď som mala deadliny, tak veľakrát do Vogue, tak veľakrát som mi napísala, že hanbím sa normálne za to. Vieš, editorom, ktorí píšu 150 článkov denne, tak ja som im k môjmu napísala A4-kovému článku 1000-slovnému, že nemám slínu, že nevieme nič napadnúť, lebo som si sadla a som si myslela, že ono to teraz príde samo. Nie, ty si musíš, ako si aj ty povedal, strašne peknú vec povedal Marek, že keď nemáš dostatočné sebavedomie, keď nemáš v niečom dostatočné sebavedomie, vzdelávaj sa v tom. Áno, to je moje motto životné, lebo tým sebavedomím veľmi netrpím. A mne sa veľmi páči iné prirovnanie, ktoré som si ja tak, a neviem, či som ho niekde počul, asi som si ho vytvoril, ale na základe toho, že mi ľudia rozprávali, ja si tak spájam potom do niečoho, čo je moje, ale nevzniklo to mnou. A ja nazývam, že aj tú kreativitu, že to je vlastne sval. Že ty na začiatku začínaš s veľmi neposilneným, slabopracujúcim svalom a hovoríš si, ja nie som kreatívny, lebo ja som si to celý život hovoril, napriek mojim koreňom rodinným, kde sme mali extrémne veľa kreatívnych ľudí, ja som sa cítil slabý oproti ním. A zrazu, keď som si našiel tú svoju cestu k tej kreativite a začal som ju podporovať a nechal som jej voľný priebeh, som zistil, že to robím častejšie a častejšie. A ako ten sval sa to posilnilo a zrazu si zistila, že ja mám obrovské možnosti, ale iba vďaka tomu, že to robím. A že vlastne to sebavedomie vychádza z toho cvičenia aj v tomto zmysle. A aj tá kreativita je len o tom, že ju pustím. A keď ju raz pustíš, otvoríš dvere, tak ona ti ich vykopne a ide to. Áno, že treba ten prvotný impuls, ale musíme makať. Aj ten Stephen King napísal, že aby si sa zlepšoval v písaní, musíš písať. Je to tak? Čítať a písať. Áno. A ja sa napríklad snažím teraz, a je to pre mňa náročné, ale každý deň sa snažím napísať, nazvala som to, že 3 strany denne, to je 1500 slov na počítači, a snažím sa každý deň napísať tie 3 strany, len aby som presne ten môj sval cvičila. Perfektné. Padlo tu slovo sloboda niekoľkokrát. A to sme len na začiatku. Pre mňa je slovo sloboda niečo, čo keď som si o tebe robil prípravu, veľa som si pozeral, počúval, čítal, mi prišlo, že ak by som mal povedať jedno slovo, ktoré ukazuje, aká chceš byť, za čím smeruješ, tak je to práve sloboda. Akú slobodu ti dáva napríklad práve tvorba? Písanie je pre mňa psychohygiena. Ako som ti povedala už na začiatku, že som sa vždy zo seba vypisovala, keď som bola malá. Doteraz mám tie zápisníčky. Vidím, že čo som tam písala, Marek. Niekedy sú to tak hlboké veci, že nechápem, ako nejaké malé dievča môže toto povedať, môže mať toto v hlave. A oslobodzuje ma písanie aj v tom, že mám strašne veľa myšlienok v hlave stále. Milión naraz. Ale nevieš ich milión napísať. Ty v tom danom momente, keď píšeš len tú jednu myšlienku. Je to tak. A
A mne veľmi pomáha sa zo seba vypisovať aj preto, že keď som stratená, lebo neviem, ktorej myšlienky sa uchopiť, neviem, ktorú mám rozvinúť, neviem, ktorá je over myšlienka, tak tým, že si to napíšem, tak viem, že ktoré myšlienky, ktorých by som sa mala chytiť a ktoré by som mala brať zodpovedne. To je perfektné. A môžem ja sa ťa opýtať niečo? Jasné. Si povedal, že sloboda. Ale že ide ti zo mňa, že chcem byť slobodná, hej? Alebo že som. Ja vnímam, že si, ale mám pocit, že ty stále máš pocit, že by si chcela byť viac. A toto ja si musím podľa mňa aj nejak sledovať, že prečo tak strašne chcem byť slobodná. Lebo nebola som neslobodná nikdy. Mala som super detstvo, mala som super tuj, ale že vidíš, že toto ja si chcem sledovať, že prečo tak stále chcem byť slobodná. Ja si myslím, že to je čisto o tom, že všetko, čo robíme, a hlavne to vychádza z toho tvojho perfekcionizmu, že podľa mňa tak ako makáš na sebe vo všetkom, tak máš pocit, že aj toto treba posúvať ďalej. A to je výborná vlastnosť, lebo v momente, ako sa niekto niekde uspokojí, tak začne stagnovať. A to, že ty tú slobodu hľadáš aj ďalej, je super, lebo celý život je vývoj. A ty sa vyvíjaš ďalej a tú slobodu hľadáš v ďalších a v ďalších veciach. A pre mňa je krásnou ukážkou toho tvojho hľadania slobody, ktorú ty máš a našla si ju a hľadaš ju ďalej, čo je úplne v poriadku, že ani v tomto asi netreba byť extrémne kritický, lebo to je podľa mňa v poriadku, že keď si sa necítila dobre doma, pretože jasné, máš jednak meno po slávnych rodičoch, už sa niečo očakáva, do toho modelingová kariéra, kde proste ten drobnohľad je veľký, bulvárne médiá a tak si proste odišla. A tá sloboda sa začína budovať tam. A tak ďalej. Tá sloboda toho, že si síce vyštudovala módny biznis, ale rozhodla si sa to robiť sama pre seba. Čiže ty môžeš byť, alebo PR manažérka, že môžeš byť niekde zviazaná, niečo sa naučiť a vlastne tú slobodu začneš hľadať v tom, že ja použijem to, čo viem, použijem to, čo je moje, to, čo ma sem doviedlo, ale budem to robiť pre seba. A ja toto obdivujem, že sa ti to darí. Ďakujem, to si krásne povedal. Podľa mňa to hľadanie slobody je, že extrémne dôležité a ono sa dá hľadať v živote. Niekto sa tak strašne bije za tú slobodu, až ju nemá a dá sa hľadať práve v tom, že žijem si život a robím aktivity, ktoré mi k tomu prispievajú, ako sú tvoje podcasty, tvoje písanie, to, že sa zameriavaš sama na seba a že vlastne každý deň sa nad tou slobodou zamýšľaš. A podľa mňa to je kľúčové. Čiže ja si nemyslím, že to máš prekopávať. Práve naopak, pre mňa je to inšpiratívne, že veľa ľudí je neslobodných len preto, lebo si sami postavia svoje vlastné väzenie a ty hľadáš každý deň cestu von z toho, ktoré potenciálne by sa mohlo začať stavať. Wow, ježiš, mne je tu tak dobre. Aj s týmto môjim slivkovým čajom nič viac som nepotrebovala na dnes. Som veľmi rád. Akú silu podľa teba má slovo ako také, alebo aké majú slova? Lebo literatúra sa skladá zo slov, čiže keď sa bavíme o písaní, tak ono to je celé o slovách, ale to slovo, či už pre teba alebo pre spoločnosť má veľký dosah alebo môže veľa zmeniť. Akú silu majú pre teba slová? Wow. Slová sú jedným z hlavných znakov prejavu lásky. Toto sme aj včera preberali s kamoškami, že tam máš dotyk, darovanie, čo si vieš predstaviť všeličo, a teda slová. Takže ja si myslím, ale potom záleží, že vieš, pre mňa, pre nás majú slová možno väčšiu cenu ako pre niekoho, kto si tie slová až tak nejde, kto veľmi nečíta, kto veľmi nepíše. Pre mňa majú slová akože veľmi veľký význam. Milujem sa s nimi hrať. Milujem vymýšľať nové. A mali by sme práve tým, že majú veľkú silu, si aj dávať pozor. A vidíš, toto je jedna vec, že ja som veľmi impulzívna. Veľmi som spontánna. A niekedy poviem niečo, čo hneď zoberiem späť. Ale tým, že som tak veľmi impulzívna a neviem to ešte uchopiť, tak sa snažím vždy, keď niečo naozaj poviem, môže to tomu človeku ublížiť, pretože vieš, v hlave to vyznelo nejak inak, ako keď som to povedala, tak vždy sa snažím sa naozaj ospravedlniť a zobrať to späť. Ale že možno raz sa naučím to nevysloviť, aby som sa potom nemusela ospravedlňovať. Mne sa veľmi páči to, že tak ako ty budeme miešať, budeme skákať, budeme niečo, akože ja som mal štruktúru, ale kašlíme na ňu, lebo to je úplne zbytočné. Budem sa snažiť chytať toho, čo hovoríš, lebo hovoríš veľmi pekné veci, ktoré sa mi napájajú na to, čo sme tu mali. A jedno z toho je, že ja keď som napríklad počúval teba, ako hovoríš, alebo ako tvoríš, ty celkovo sa snažíš ľuďom dávať motiváciu, brať sa takých, ako sú, hlavne teda dámam, ale ja hovorím, že na mňa to fungovalo tiež, takže
podľa mňa to nie je len ženská téma a jednoducho ukazovať, že som bohyňa, všetky sme, teda, že naozaj týmto smerom, že sa brať v tom dobrom aj zlom, aj muchy, aj motýle. A jedna z vecí, čo sa mi veľmi páčila, je, že keď ty hovoríš, tak napríklad tie chyby, ktoré z teba výjdu, sú OK. A že ty ich dokonca používaš. A teraz tá otázka bude komplikovaná, ale skúsim ju. Konkrétny príklad mám, keď si chcela povedať, že historické centrum a povedala si hysterické centrum. Zatiaľ, čo iní by sa možno sekli, alebo by to vystrihli, tak ty si sa nad tým zamyslela, hysterické. No vlastne je aj trošku hysterické. A išla si ďalej a pre mňa, ako keby to, ako tvoríš, to, ako uvažuješ, to, ako nahrávaš, to, ako píšeš, je súčasťou celej tejto stratégie. Že vlastne chyba znamená šanca využiť to nejako pozitívne. Je toto niečo, čo cieľene robíš, alebo čo ti pomohol nejakým spôsobom, či už tie tvoje aktivity, alebo život ako taký docieliť? Nie. Nie je to stratégia. Ale ja som si celý život myslela, že musím patriť do nejakej škatule. Vieš, tak musím byť zaškatulkovaná, musím byť nejaká konkrétna. Nemôžem vychádzať z tých škatúl za žiadnych okolností. Ale zároveň som si myslela, cítila som celý život, som vedela, že ja vlastne do žiadnej tej do škatule nefitujem. Že... A potom som si hovorila, že ja som divná, že ja som asi divná a chybná. Neviem. A potom som začala tvoriť a začala som vlastne hovoriť všetky tie moje chyby a divnosti nahlas. A začala sa mi otvárať tá svojskosť, že aké je to strašne krásne, že každá sme svoja, každá sme iná. Každý sme iný a nemusíme byť v škatuli, nemusíme byť zaškatulkovaní, môžeme byť proste len svoji. A je úplne normálne, že každý z nás máme svoje chyby, máme svoje muchy, aj svoje motýle a máme svoje chyby a máme hysterické centrá. A mne to zase, vidíš, milióntykrát použijem to slovo, to, že ja sa môžem pomýliť a niečo z toho potom vyvodiť, tak aj to mi dáva slobodu. Mne príde, že každá vec, ktorú urobíme, je krokom niekam. A tá chyba je vlastne... Toto? Áno. A vlastne zistíš, že si na úplne oveľa lepšom mieste. Áno, alebo, že sú dve možnosti, že buď ťa to odvedie niekam, kde si nečakala a vymyslíš ešte lepšie možno prirovnanie, alebo hysterické centrum bolo vlastne skvelé, pretože to dokonale na ten Neapol sedelo a zrazu si vlastne dokázala vytvoriť niečo, čo by si bez chyby nevytvorila, alebo ťa to odvedie na cestu, ktorou nechceš ísť, ale iba vďaka tomu, že vieš, že touto cestou nechcem ísť, vieš, že si sa správne vrátila, alebo že sa máš vrátiť. Krásne. A že tá predtým bola správna. Čiže mne príde, že toto je rada nielen do života, ale zase aj do tej literatúry. Že nebuďme rigidní v tom, že musíš robiť všetko. Je dôležité poznať pravidlá, aby si ich mohla porušiť, ale potom ich porušuj tak, aby ti to sedelo do toho, čo chceš povedať. Marek, ja nepoznám pravidlá. Mňa nikto neučil písať. To je inak jedna z vecí, ku ktorej som sa chcel dostať. Skočme zase. Dobre. Nepoznáš pravidlá. Ako teda uvažuješ nad napríklad tvorbou podcastu, alebo tých svojich blogov, alebo teda v tomto prípade knihy, keď sa to spisovalo, lebo na prvý pohľad to pôsobí neštrukturovane z pohľadu toho, že je jedno aký čas, je jedno aká dĺžka, že proste dáš von to, čo chceš. Na druhú stranu, keď si uvedomím, s čím do toho ideš, ako vidím, odkiaľ kam to ide, tak to nemôže byť bez prípravy. To nemôže byť náhoda, lebo ty podľa mňa máš schopnosť, alebo minimálne sa veľmi pripravuješ, chystáš si to, myslíš na to. Teraz a potom sa bavíme o podcastoch? Podľa mňa, ja mám pocit, že ono to veľmi súvisí. Že ten podcast je iba iná forma outletu, toho výlevu tej emócie, ako to písanie, ale v konečnom dôsledku mám pocit, že to robíš rovnako všade. Že napriek tomu, že to pôsobí neorganizovane, tak to tak nie je. Čo je na tom pravdy? Ako veľmi sa pripravuješ na to, aby si do seba dostala niečo, čo nepôsobí organizovane, ale trafí klinec po hlavičke? No, podcasty som si vždy napísala. A ja to aj hovorím, že ono je to napísané a ja to čítam. Ale mňa baví, že mám emóciu, mám nejaký pocit, ktorý chcem zo seba dostať von. A viem, že toto je ten pocit, alebo možno aj nejaká message, že na mojich podcastoch som mala rada, robila som si ich aj pre seba, že ja som potrebovala počuť to, čo som hovorila. Aj pri tom písaní ja som potrebovala si to napísať, že naozaj veľmi to všetko vychádza zo mňa. A je to napríklad takto pri podcastoch, že
Ja som vedela, čo chcem povedať, čo chcem zo seba dostať von. Vedela som, že je tam nejaká message, ktorú chcem, aby tam na konci zaznela, pretože akokoľvek zle mi je, ja chcem, aby mi na tom konci som si dala nádej, že im bude lepšie. Nejaká katarzia. Takže ono, vždycky je tam tá message, ale potom to všetko ostatné, čo ja píšem, je nezorganizované a vychádza to len z mojej hlavy. Čiže v istom zmysle, kebyže sa ideme, ja to budem teraz tak, že snažiť sa dávať do nejakých literárnych pravidiel alebo možno úvah, takisto ako sú autori napríklad hovorí sa, že sú záhradkári a sú architekti, že jeden vykopáva, alebo teda archeológ a architekt, že druhý si to vystavia a ten jeden robí proste to, že príde, vykopáva a dúfa. Ale mne príde, že ty vieš, odkiaľ kam ideš. Že máš oblúk. Že vlastne ty vieš, že začnem tu a ty tam isto aj skončíš, ale zmenená. Čo je niečo, čo... Wow, zmenená, to je krásne. Veľa ľudí, dokonca aj ktorí píšu, a píšu podľa mňa, že aj profesionálne, alebo teda nazvime to, že sú vydaní autori alebo vydávaní autori, tak sa im to často nestane. Že vlastne je to skôr rozprávanie, ale že ty vieš, odkiaľ kam ideš a potom vyplňaš len stred. Je to tak? To je obrovský kompliment. Ďakujem ti za ne. Neviem, ako to je, ale poviem ti, ako som začala písať. Poviem ti o mojom prvom verejnom texte. Možno aj toto ti tak akože ukáže, že možno ti to lepšie odpovie na tvoju otázku. Keď začínal československý Vogue pred 6 rokmi, Jan Králiček, Honza Králiček, tam bol creative director, ja som sa s ním poznala a oni hľadali zaujímavých ľudí, s ktorými by spolupracovali na tom prvom obrovskom septembrovom vydaní. A vtedy on bol v Paríži a ja som tam vlastne bola tiež, som tam 12 rokov a on sa so mnou stretol a tak mi povedal, že teda vydávajú ten Vogue a že nevie, že som pre neho zaujímavá, baba žije v Paríži, Millerová dcéra, vieš, že všetko vlastne som zaujímavý človek pre nich. A že poďme niečo, že nevie čo, že prídime na to spolu. A ja, že ja rada píšem. A on, že OK, tak mi niečo pošli. Pošli mi pár vecí, pošli mi návrhy, mi povedal, a ja si potom z toho vyberiem a to rozpíšeš. Alebo takto nejako to bolo. Zároveň počas tohto obdobia som sa rozchádzala s veľmi toxickým mužom. Bola som vo veľmi toxickom vzťahu, bola som veľmi zmenená, bola som veľmi nesama sebou, pretože mi zamiloval sa do mňa a do toho, aká som a chcel to mať len doma. A vonku som musela nosiť podprsenky, nemohla som sa usmievať na ľudí, nemohla som byť sebou. Bolo to hrozné. Takže som sa vykašľala, Honza mi dal deadline, ja som sa na to vykašľala. Pretože som si prechádzala rozchodom, bolo mi hrozne, myslela som len na to, či je online, na WhatsAppe alebo nie. Išla som domov, letela som na Slovensko, sedím tam v tej kuchyni, urevaná, hovorím máme všetko a zároveň jej poviem, že no a to ešte som dostala šancu do Vogue písať a som sa na to vykašľala. A mama, že prosím, ty dovolíš, aby nejaký chlap ti zobral túto šancu. Celý život si mi hovorila, že je tvoj sen, ktorý sa nikdy nestane, že ty budeš písať do Vogue. Fakt to bol môj sen, celoživotný. A ona, že idem von so psom, tu si sadni a píš. A ja, že a čo? Ona, že to je jedno, píš. Išla preč a ja som vedela, jediné, čo som vedela, že vydanie prvé Vogue sa bude volať Sloboda. A sme tu zas. To je ten oblúk, o ktorom hovorí. Vidíš to? To nie je náhoda. A ja si tam sadnem na ten balkón a napísala som o tom, ako sa rozchádzam. Som sa rozhodla vedome rozísť sa s mužom, ktorý mi bral moju slobodu. A tam to bolo, že rozhodla som sa stratiť krásneho človeka, aby som nestratila najkrajšiu slobodu. Pretože sloboda je byť sama sebou. A tento text, ktorý je prvý v knihe, som poslala Honzovi s tým, že viem, že som ti mala pred 2 týždňami, neviem kedy poslať. Ale dôvod, prečo som to neposlala, je v tomto texte. To je krásne. Môžem si zobrať knihu? Jasné. A on mi potom hovorí, inak celá táto kniha je príbeh. My sme to tam aj dali. Prosím ťa, zase strieľame na druhú stranu, ale z denníka 2017 sú tu konkrétne denníky. Som napísala. A chcem začať písať do nejakého časopisu alebo novín niekam. Aj keď toto píšem iba pre seba, na druhej strane mám celkom chuť, aby ma niekto čítal. A možno sa so mnou zosobnil. Alebo by nechápal a ja som dostala možnosť mu to vysvetliť. A potom zrazu, tu máš tú slobodu a tu zrazu máš screenshot od Andrej Biehonkovej,
ktorá mi napísala, že čítala Slobodu a že ju vytiskne, že nebudú to meniť, nebudú to dávať do češtiny a že ju proste dá do prvého vydania. A PS, či by som pre nich nechcela písať pravidelne. To je mega. Ja som sa tak strašne rozplakala do toho telefónu. Ona, čo mi povedala, Andrea Biehonková, čo je pre mňa idol môj, mi povedala, že neprestaňte písať. Mi vykala vtedy a mi hovorí, že neprestaňte písať. A ja, že wow. A ona ma hodila do oceánu bez toho, aby mi povedala, ako mám písať tie texty. Bez toho, aby ma nejakým spôsobom upratala. Takže ja som sa, čo je, vidíš, tam je tá nezorganizovanosť, tam je to, že ja naozaj neviem, ako písať. Ale je pravda, že som sa veľakrát aj trápila. Tým, že som nevedela, že Ema, ty si môžeš sadnúť na zadok a brainstormnúť si. Ja neviem, že toto je téma vydania a povedz si, že v Paríži sú teraz tieto výstavy, chod sa na ne pozrieť, potrebuješ ty aj nejakú konkrétnu vec. Preto veľa týchto textov je veľmi abstraktných, čo do knihy sa hodí, ale už teraz, keď píšem text do Vogue, tak chcem sa tam držať konkrétnych vecí, od ktorých ja potom odvíjam pocity a emócie. Tie tam vždy sú, pretože to mi robí dobre. Pretože to je tá moja psychohygiena a pretože viem, že to môže urobiť dobre aj tebe, ale už sú tam konkrétne veci. Čiže ja som samouk, lebo veľakrát som sa trápila. Ježišmarek, sedela som nad tým deadlineom. 3-krát som ho zmenila len preto, že som si sedela na tom zadku a nevedela som, že Ema, ty keby si urobila rešerš, tak hneď máš o čom písať. Je to tak. Je to presne tak. My sme dali možnosť aj ľuďom pýtať sa otázky pred začiatkom tohto nahrávania, aby teda sme sa aj otvorili. Nech to nie je rozhovor nás dvoch. My sa síce rozprávame a ja som veľmi rád, že to máme takéto komorné, ale podľa mňa je to v konečnom dôsledku o ľuďoch, ktorých chceme motivovať, ktorých chceme inšpirovať. Takže dali sme možnosť pýtať sa otázky. Nejaké prišli a ja sa ich budem snažiť takže dávkovať, aby to bola aj otázka človeka, ale aby to aj sedelo do nášho rozhovoru. Dobre. Takže prvá vlastne prichádza na to, že kedy si sa teda rozhodla napísať knihu a ja k tomu len doplním, že ty si mala vždy sen, že do 30-ky vydať knihu a podarilo sa ti to, že na 30. narodeniny si mala krst. Akú si mala, to je úplne neuveriteľné, akú si mala vidinu tej knihy? Alebo čo bola tá kniha, ktorú si chcela napísať a teda v konečnom dôsledku vieme, ako to dopadlo? Pozri, toto je zbierka textov, ktoré boli vydané vo Vogue. Áno. Ona je zveladená. My sme si každý ten text s mojou editorkou Barborou ešte raz prechádzali. My sme ich editovali znova. Niektoré texty sa vôbec nedostali. Ale ja keď som minulý rok v januári zistila, že vlastne v novembri už budem mať 30 a že tú knihu už nestihnem napísať, tak som si vydala toto. A vyšlo to aj preto, lebo som si takto, že sme krstili na tú 30-ku, lebo som si to tak Marek zariadila. Lebo ja som si ten krst zaplatila, ja som si tam pozvala všetkých ľudí, každému jednému zo 120 ľudí som posielala ručne napísanú pozvánku s menom. Boli tam koláče, ktoré vyzerali ako kniha, maketa tam bola 2-metrová kniha a aj táto kniha vyzerá tak, ako vyzerá, pretože som si ju vymyslela samozrejme s grafičkou Lalou, úžasnou Lalinkou. Pretože sme si ju vymysleli podľa našich predstav, alebo som si ju takto zaplatila, alebo som si ju takto vydala. Ja si myslím, že ak by som teraz dala texty do nejakého vydavateľstva, oni by mi to možno ani nevydali. Takže ja keď sa objektívne... Pozri, táto kniha je moje dieťa, ja sa na ňu neviem pozrieť objektívne, lebo ju strašne milujem. Ale možno keby som sa na ňu pozrela a vedela by som sa na ňu pozrieť objektívne, tak si poviem, že ona není dobrá. Neviem, lebo ja som si ju vydala sama. Čo je dobrá alebo zlá? Vieš, to je tá otázka. Podľa mňa dobrá kniha alebo dobré potom mi čokoľvek... Povieš, Ježiš, ja som tak zvedavá, čo mi na ňu Ja sa na to veľmi teším, lebo podľa mňa dobré texty, dobré umenie všeobecne je to, ktoré necháva emóciu. To, že či je to remeselne také alebo onaké, tam si myslím, že to je iba na tom, že to je cesta zlepšovať sa. Lebo keď sme sa bavili o Kingovi, zase poviem príklad, on písal úplne inak na začiatku kariéry, napriek tomu, že bol vydaný autor a že tu Carrie, ktorú má ako prvú knihu, prvý román, predalo sa ich, ja neviem, aké šialené milióny, tak dnes píše neporovnateľne lepšie. To sú, že to je taká brutálna zmena remesla, ktorú on podstúpil preto, lebo sa stále vyvíjaš. Čiže teraz to pôsobí, že my tu máme takú vzájomnú terapiu, ale že nech sa ľudia dívajú, čo pokecáme si. Ono to podľa mňa je primárne o tom, že ty musíš akceptovať svoje maximum v danom čase a snažiť sa zlepšovať. Ak by si napísala ďalšiu knihu takto isto,
vtedy by to možno bolo na otázku. Ale to, že ty si urobila to najlepšie s touto knihou, čo si v danom čase dokázala a posúva emóciu človeku, znamená, že je to dobrá kniha v danom momente. Schválne, keď ju budeš čítať, fakt veľmi sa teším na tvoju kritiku. Ty vidíš, že ten prvý text je, keď som mala 18 a druhý je o 5 rokov neskôr. Takže ja to tam vidím. Niektoré, akože začiatok, keď mi kamošky povedia, že som na začiatku, že neprestávaj, lebo ten začiatok je fakt taký, že takto by som už nepísala. No veď mi povieš, ale áno, stále sa vyvíjame a ja veľmi snívam o tom, aby moja druhá kniha bola taká, že nikde to predtým nebolo, že je to naozaj ako, že nečítala si to nikde inde predtým a aby sme tam všetci, teda možno hlavne ja, videla tú zmenu toho písania. Že chcem byť jak kvalitný spisovateľ, ja to chcem. Preto píšem tie 3 strany denne. Ideme do Artfora tento týždeň. Artforum je pre mňa tak kvalitných čitateľov, vďaka ním dostanem možno aj ľudia, ktorí majú predsudky, čo chápem, keď ma vníma, že môžeš mať veľmi ľahko predsudky a môžeš si veľmi ľahko povedať, že ona si vydala knihu, kde na každej 3. strane je jej fotka. Ale podľa mňa to je hrozne jednak oslobodzujúce a jednak je to vlastne aj zväzujúce, lebo keď píšeš sama o sebe a prezentuješ sa niekde, ono to musí byť v konečnom dôsledku ťažké, lebo ty vieš, že budeš o to viac hodnotená, čiže podľa mňa je to, že odvážne. Ale to je o uhle pohľadu, súhlasím. A ja si myslím, že jediný spôsob, ako sa dá presvedčiť v čomkoľvek, je tým, že to bude dostatočne silné, emotívne na to, aby to ľudia prijali. A ak chceš praktickú ukážku, ja som poprosil jedného nášho kamaráta z literárneho klubu, ktorý žije v Düsseldorfe. Nemá úplne čas sem chodiť za nami, ale napriek tomu je aktívny člen. Či by mi nepomohol s prípravou, že či by nenašiel aj on nejaké informácie, aby sme ich spojili, aby to nebolo len o tom, lebo som mal málo času a že mi pomôže vidieť to aj očami iného človeka. A on napísal, a teraz pozdravujeme Fera a myslím, že aj ty ho budeš potom pozdravovať. Bolo to, že ja som na začiatku mal tendenciu povedať si, dobre, tak známa osoba napísala knihu a je to celé ružové a tak, a že pustil som si to, prečítal som si to a že zahambil som sa sám za seba. Že sa hambil za to, že vôbec mal takýto názor, lebo že ťa považuješ za extrémne šikovnú, otvorenú, príjemnú osobu a že to, že vôbec toto niečo takéto si vo svojej hlave povedal, že mu to dáva ako keby ukážku, že toto nikdy nerob, pretože to bola pre neho absolútna hanba, že vôbec nejakú takúto myšlienku pustil do hlavy, lebo presný opak bol pravdou. Wow, a to je človek, ktorý píše podľa mňa veľmi hlboké diela, literárne veľmi šikovný človek a človek, ktorý nemal žiadny vzťah, nevedel o tebe v podstate, lebo predsa len to ide asi mimo záber chlapov a v zahraničí a tak ďalej. Čiže tu máš ukážku toho a pre mňa to malo ten istý efekt, že ja som začínal s tým, že viem, že píšeš, bude to zaujímavá debata, ale nikdy som nečakal, že pôjde takto do hĺbky. Čiže tohto by som sa fakt nebál. Wow, a čo sa týka tej kvality remesla, ja si myslím, že je úplne správne prijať to, že vtedy som bola taká. Ja mám teraz zase konkrétnu ukážku moju a to, že ma požiadali, či by som nenapísal do jedného hororového časopisu horor. A ja som to nestihol. Ja som povedal, že môžem vám dať starý, ktorý som napísal ako moju prvú vec vôbec v živote. A oni, že daj. A ja som povedal, ale ja to nedám, lebo ja to musím prepísať. Ja to musím celé prepísať durch a potom som to mal ísť odovzdávať. Ja som si to otvoril a videl som tam tak strašne veľa remeselných vecí, ktoré by som dnes neurobil a hovadín. A ja som sa na to pozrel a že, ale ja to nemôžem prepísať. To je nemožné prepísať, pretože to bolo dielo vtedajšieho Mareka, to bolo dielo človeka, ktorý vtedy to takto cítil a čokoľvek by som tam prepísal, stratilo by to autenticitu. A ja som si povedal, že choď, že ja sa vlastne odhalujem, otváram, ako ty s tými fotkami. Ja, ktorý dnes, nechcem povedať, že príčujem, ale som ten človek, ktorý kibicuje ľuďom do toho, toto robíš remeselne zle, toto by si mal, akože v pozitívnom, snažím sa im pomôcť, ale veľmi často som vnímaný a aj ja sa vnímam ako ten človek, ktorý má nejakú predstavu o remesle a treba si ísť za ňou a ja som pustil nedokonalosť von, ktorá vlastne je v tom momente to najdokonalejšie, čo som dokázal a tak to má byť. Mám otázku. A ty si tam ale ten kontext dal? Napísal som ho do rozhovoru predtým alebo potom, neviem už, kde to presne bolo v rámci toho časopisu, ale nie každý si to prečíta, čiže veľa ľudí ma bude hodnotiť len za to. Mňa by veľmi vlastne bavilo to čítať oveľa viac, keby si to tam napísal, že tento text som napísal vtedy, dnes by som ho tak už nenapísal. Ale púšťam to. Áno. To je proste super. A podľa mňa je to perfektná,
nechcem to nazvať, že lekcia, lebo ja veľmi nerád sa tvárim, že ja dávam lekcie, ale podľa mňa je to perfektná možno inšpirácia v tom, že nehodnoťme veci dnes. Je to takisto, ako keby si dnes hodnotila rozhodnutie, ktoré človek urobil pred 10 rokmi, pričom dnes máš o 10 rokov a 10 rokov skúseností viac a ty si urobila to najlepšie v tom možnom momente. Čiže ja som presvedčený, že tá kniha je to najlepšie, čo si mohla vydať. A teraz rovno premostíme otázka od niekoho, od jedného z našich fanúšikov. Bude 2 alebo bude nejaké ďalšie dielo, na ktorom už pracuješ? Ak mi Vogue dovolí tam písať ďalších 5 rokov, je Ježiš veľmi rada, by som to vydala. Okay. A týmto istým štýlom aj, pretože my k tomu s Jakubom Guliášom, môjim milovaným kamošom, fotografom, vlastne preto je tam tak veľa tých fotiek jeho, ktoré mi daroval. Ja som povedala, že Jakub, čo za to chceš? On, že nič, použi si ich. My u neho raz do roka, väčšinou to býva v decembri, keď som doma na Vianoce, stretneme sa u neho doma a fotíme. Fotíme fotky, ktoré oni potom používajú. Pošleme im 200 fotiek a oni potom používajú Vogue, používa tie fotky celý rok. Super proste. Perfektné. A vždycky to takto je, že ja prídem k nemu domov, veľakrát sme len my dvaja, čo je najlepšie. Sami sme si povedali, že keď sme tuto my dvaja, to je úžasné. Prinesiem si maminine oblečenia moje, ktoré som ešte milióntykrát neukázala už a fotíme a je to super a je to vidíš, zase oslobodzujúce. A podľa mňa, ak stále budeme takto fotiť a stále budem takto písať, tak by som kľudne urobila ešte jednu zbierku a ďalšiu. Ale je pravda, že teraz, ako som ti už spomínala, píšem denne. Tie 3 strany denne sú super aj koncept na knihu, že som sa nad tým zamýšľala. Toto by som si nemala hovoriť, lebo možno je to drahocenné len pre mňa. Že veľmi ma baví to, že ja píšem o tom, že by som mala písať. A že počas toho ti hovorím o mojom živote, že to je super. Ono je to veľmi podobné ako ten King on Writing, keď si to zoberieš. Že... Ale tu on nám dáva rady. Áno, ale chcem tým povedať, že veľa ľudí neprijalo, alebo že kým to nečítali, tak sa im zdal divný koncept, že ako môže robiť životopis a rady o písaní zároveň. A on to urobil skvele a funguje to práve preto, že to bolo jeho a on cítil, že sa dá prepojiť nepropojiteľné. A tu... Ak ty budeš písať o sebe popri tom, ako odhaluješ tú insecurity z písania a z tej povinnosti písať, tak sa to vlastne zacykluje. Je to také Inception, niekoľko úrovňové. Je to brutálne. A bude to mať vlastne o to väčšiu hĺbku. Ja si to tiež myslím, veľmi ma to baví. Pozri, podľa mňa 90% z toho, čo som doteraz napísala, má to nejakých 30 000 slov alebo tak, je nepoužiteľné. Ale budem písať ďalej, lebo presne. Možno sa tým len zdokonalujem, čo potrebujem. Že musíme písať. A možno to bude, sa na to potom pozriem a poviem si, že OK, tých 10% je použiteľných a možno to nejak zveladím a veľmi ma baví to, že ja sa tam rozprávam so sebou a pýtam sa samej seba otázky a odpovedám si. A aj toto mi veľmi dobre robí a viem si predstaviť, že aj moja čitateľka by sa počas toho mohla samej seba, že by ju mohlo napadnúť sa samej seba spýtovať. A odpovedať si na to, že ako sa má. A prečo sa cíti tak, ako sa cíti. Najlepšie diela sú podľa mňa tie, ktoré popri tom, ako niečo robia, z nich vychádzajú podprahovo iné informácie. A pokiaľ to ty budeš robiť, že budeš odvádzať pozornosť niekam a vzíde z toho myšlienka, vzíde z toho to, čo ty potrebuješ, aby z toho vzýšlo, je to veľmi pravdepodobne ten najlepší možný spôsob, najefektívnejší, ako sa niekomu dostať do podvedomia, pretože veľmi často, keď ti niekto niečo na tanieri naservíruje aj v tej literatúre, tak to nefunguje, lebo sa cítiš poučovaná. A toto je podľa mňa, môže to byť veľmi dobrý recept. Ty si povedala, že sa rozprávaš sama so sebou, ale vo svojich podcastoch, v podstate aj textoch, sa rozprávaš s bohyňou, hovoríš k nej. Ale možno ku mne. A to je presne tá otázka. Veľmi často, keď sa zase budeme baviť o literatúre, sa hovorí, že je dobré, aby ten autor poznal človeka, s ktorým sa rozpráva, pre koho píše. Ja napríklad na 99% píšem pre seba. Píšem sám sebe. Chcem, aby ten človek, na ktorého to bude mať ten želaný efekt, som bol ja, pretože je to moja vlastná psychoterapia. Zároveň sú ľudia, ktorí majú pred sebou napríklad, že jeden konkrétny kus čitateľa, že vedia, že píšu, ja neviem, pre young adult, tak píšu ako keby pre svojho, ja neviem, synovca alebo netier. Že niekto ja neviem, som si ho predstavoval často, že či pre teba to nie je napríklad tvoja babka, ktorá viem, že je extrémne silný človek v tvojom živote. Máš ty tú bohyňu nejako predstavenú? Je to niekto konkrétny, pre koho píšeš? Moja babka to nie je, pretože
píšem aj trošku kontroverzne a ak by som na ňu myslela, tak nič tam z toho veľa vecí z toho nepoviem. Ale vidíš, ona ma číta, predplatila som jej Vogue a baví ju to. Bavia ju aj kontroverznejšie texty, že niekedy som taká prekvapená z toho. Inak s babkou som, bez toho, aby to vedela, urobila intro do knihy telefonicky, lebo som veľmi chcela sa predstaviť aby ten, kto ma nepozná, vedel, kde žijem, čo robím, ale nie, že ja si napíšem vlastné bio. Tak som jej zavolala a začala som sa jej pýtať otázky na mňa. Potom uvidíš, je to podľa mňa krásne. To je super. Krásne intro. Kto je ten tvoj hlas? Kto je ten tvoj čitateľ? Kto je tá tvoja bohyňa? Ja som. Píšem pre seba a vidíš, že konkrétne ju predstavenú nemám, ale čím viac ja som sama sebou, tak tým viac sa ku mne napoja bohyne, s ktorými si budeme rozumieť. Vieš, že ja tým, že píšem pre seba, tak viem, že čitateľka, ktorá je ako ja, sa na to napojí. A tá ďalšia ma nepochopí. Čo je normálne, lebo nechápeme sa všetci, každý sme úplne iný. Takže mám tam seba. Aby som ti odpovedala, vidíš, to som mohla veľmi skrátene povedať, ale vieš, ako my si tu poletujeme veľmi už správne, hodinu. Áno. To sú tie motýle, vieš. Motýle, ale aj muchy tam už počujem. Ježiš, jasné, ale... Takže seba. V dnešnej dobe extrémne veľa ľudí ukazuje svoj život, ukazuje, nechcem to nazvať to pozlátko, ale ako keby tie bežné životné veci, súkromie na sociálnych sieťach, ale reálne o ňom nič nevieš. Veľmi často vidíš úsmevy, fotky, dovolenky a za tým sa skrýva utrpenie, trauma, neviem čo ďalšie. Mám pocit, že ty robíš presný opak. Že ty neukážeš Amura, priateľa, neukážeš svoj byt, neukážeš kopu vecí, ktoré sa ťa týkajú, ale zároveň nám povieš všetko o tom, čo cítiš. Áno. Príde mi to neuveriteľne otvorené a vlastne neviem si úplne predstaviť, kde by som hľadal tú hranicu. Kde ty hľadáš tú hranicu? Áno, v bruchu. OK. Že už viem, že nie. Že ďalej už nechoď, takže počúvam svoje vnútornosti. Je pravda, že sa veľmi obnažujem v mojich textoch, to poviem mu aj babka v intru, že čo si myslíš, že v mojom písaní mi povie, že podľa nej sa príliš obnažujem. Asi áno. Mne to ale v ten moment robí dobre a tým, že ja to zo seba dostanem von, mi hovorili ľudia, že môžu to ľudia zneužiť, ale ja mám pocit, že tým, že ja to zo seba už dostanem von, že už som to dala von ja, že ako to môžeš zneužiť, keď ja viem, vedome som dala von nejakú informáciu o sebe. Pozri, možno o pol roka, keď sa stretneme, ti poviem, že Marek, ja už nepíšem o sebe, nerobí mi to dobre, ale zatiaľ mi to robí dobre, zatiaľ to potrebujem a vidíš, že tá hranica je presne, že tu ju mám. A hlavne to potrebujú podľa mňa iní ľudia, lebo to je zrejme ten najväčší dosah tej tvojej tvorby, že ty to síce píšeš o sebe a pre seba, ale v konečnom dôsledku tak trošku verím, že ako pri našich aktivitách, kde hovoríme o našom písaní, o ľuďoch, o komunite, ktorá nám je blízka, ale pomáha to iným ľuďom robiť to isté a veríme, že tým budujeme niečo. V tvojom prípade to je na tom oveľa dôležitejšom základe, na tom vnútri, na tom každodennom prežívaní, akceptovaní samého seba. Čiže ja si myslím, že určitá forma obnažovania je tá najprospešnejšia pre túto spoločnosť, ktorá práve funguje na tých pozlátkach a keď niekto to pozlátko nedáva, ale ide dovnútra, je to úžasné, len to musí byť aj veľmi ťažké. Ďakujem krásne. Mne je to prirodzené. Ja sa snažím robiť veci, ktoré cítim ktoré tak cítim. Zatiaľ mi je to prirodzené. Je mi prirodzené ukazovať môj normálny život. Veľakrát inak som sa vo veľa rozhovoroch bavila o týchto pozlátkach a že čo si o tom myslím. Ja si myslím, že každý by si ten Instagram mal robiť ako on chce. Ak chceš pozlátkovať, pozlátkuj si. Ja si to robím tak, ako ja chcem. Slobodne. A je tam zase tá sloboda. Napriek tomu otázka od zase jedného z našich divákov, predpokladám, že diváčky, vieš si predstaviť dať si na nejaký dlhší čas úplnú pauzu od sociálnych sietí? To je super otázka. No ja som perfekcionista, ja makám furt. Bojím sa nemakať, bojím sa zastaviť. Sociálne siete sú aj z časti moje živobytie. Prinášajú mi, vieš, odpromujem si tam všetky moje projekty, produkty. Takže neviem si to predstaviť už aj z tohto dôvodu. Ale možno by som si dala taký týždeň. Naposledy som mala 3-dňovú prestávku. To bolo, v živote som takú nemala. Keď babi práve prišli s knihou, prvýkrát som ju videla, Lala so Žanetou do Paríža aj s analogovými foťakmi a išli sme fotiť content.
A vtedy babi hovorili, oni boli také, že my si to tu tak chceme užiť, že nebudeme na Instagrame, že tak aj ja. A bolo to vlastne super, ale chýbali mi bohyne. Mm-hmm. Mne tie baby chýbajú. Ja ich ľúbim. Tie bohyne je určite jedna z tém, ktoré musíme spomenúť. Nie je to priamo súvislé s písaním, ale príde mi škoda aspoň sa o tom trošku nepobaviť. Je to komunita ľudí, komunita žien, ktoré si ty začala tvoriť vlastne rôzne po svete. Na jednej strane vlastne človek si buduje priateľstva a otvára sa veľmi ťažko, na druhej strane vyzerá, že s niektorými konkrétnymi ľuďmi pri konkrétnych aktivitách, zase sa viem stotožniť, lebo náš literárny klub písania a podobne, to ide samé. Zdá sa, že ako keby títo ľudia ti boli bližší ako niektorí, ktorých poznáš celý život. Čím to je a ako tie vlastne tam v tej komunite fungujete? Lebo práve tým, že sme veľmi podobné. Tým, že ja sa na nič nehrám, tak ten človek ktorý ma má rád, v niečom sme si podobné. Inak bohyne vznikli písaním, pretože mala som jeden text, ktorý som nazvala Som bohyňa a ty. V tom texte som napísala všetky veci, ktoré ma frustrujú na sebe a ktoré nemám rada, ale zakončila som to tak, že aj tak som bohyňa. A to bolo vtedy obdobie, kedy sme si na Instagrame nazývali tých ľudí nejakým spôsobom. A ja som tam vždycky mala len baby, hej, doteraz. 95% sú baby, 5% je podľa mňa môj frajer. A začala som ich nazývať bohyne. Začala som ich nazývať bohyňami a mňa potom, to už bolo tak, keď som bola vyhodená z práce, sa mi ozval merch, že či by som si chcela urobiť nejaké trička, vtedy som nemala peniaze, som povedala, že super, že mi to aspoň si nejak zarobím a vidíš, že bez toho, aby sme ešte mali nejak, ty si robíš ten merch, tie tvoje trička, keď už niečo funguje, keď už máš nejakú komunitu. Ale tu my sme to začali, čo je brutál, keď si to tak zobereš, Marek, že my sme tým, že tie trička boli na samom začiatku, tú komunitu tvorili spolu s tými babami. A sme ju zväčšovali spolu. A doteraz to tak robíme. A ja keď som mala 18 a prišla som do Paríža a nevedela som jazyk a s nikým som si tam nerozumela, s Francúzskami som si absolútne nerozumela, doteraz si mi veľmi nerozumiem, tak by som strašne tam chcela mať nejaké kamošky, s ktorými si budem rozumieť a ktoré si prechádzajú cez to isté. A vtedy raz mi napísala bohyňa, že Ema, som v Paríži, cítim sa hrozne osamela, prišla som sem do práce, je mi tu zle. Prepoj nás. Je, že vidíš, že prečo som to neurobila skôr. Tak som urobila skupinu bohyne v Paríži, máme aj bohyne v Londýne, bohyne v Bratislave, bohyne v Prahe. Chcela by som pootvárať všade, len ťažko sa to vyživuje a potrebujem na to pomoc. Potrebujem community manažérku, babi, ak náhodou hľadáte job, tak community manažérku potrebujem nájsť, pretože už nevládzem to sama. Lebo ja som tie skupiny sama zakladala, ja som tam tie baby sama pridávala. Proste nevládzem už všetko robiť sama, ale musím to púšťať. Musím sa naučiť, že Ema, nemusíš robiť všetko sama. A veľakrát nájdi si človeka, ktorý má rád robiť veci, ktoré ty nemáš rada robiť, aby to proste lepšie fungovalo. Takže bohyne vznikajú takto a cítim, že sme k sebe veľmi blízke, cítim to na offlineových stretnutiach, cítim, že aj keď sme každá iná svoja, tak máme spoločné, moja babka našu komunitu nazvala, zase som sa jej spýtala, že čo si myslíš o komunite. Som bohyňa, všetky sme a ona, že pre mňa je to komunita ambicióznych žien, ktoré sa neboja života. Ja si myslím, že je to komunita ambicióznych žien, ktoré sa práve preto, aké sú ambiciózne, života boja a sú na seba veľmi prísne a sme veľmi plné emócií, možno viac, ako by sme mali, že možno je to aj na úkor takého well-beingu našeho, tie emócie všetky, ktoré nami burcujú. Ale neopustíme sa. Vieme, že tá sila v nás je. A toto ja sa snažím strašne aj mne, lebo veľakrát na to zabúdam, aj bohyniam stále pripomínať, že zvládneme všetko na svete. A aj keď nie, jasné, že nezvládneme všetko na svete, ale už len to, že ja si poviem, Ema zvládne všetko na svete, mi pomôže zvládnuť tú vec, ktorú zvládnem možno preto, lebo si dodám silu. A hlavne, keď to nezvládaš, tak ste na to spolu. Sme na to spolu. A v momente, keď je viac ľudí, tak je to ako s tými svetoplukovými prútmi, že jednoducho, keď viac ľudí niečo nezvláda, tak to zrazu spolu zvládne. Áno, a keď si ešte povieš, tak mi to vždycky dobre urobí, keď ja sa vyrozprávam mojej kamoške a ona mi povie, že mám to tiež tak, alebo aj mne sa tiež toto stalo, alebo to isté. A to je taký super pocit, že ja fakt nie som v tom sama, lebo tým, že my cítime vnútri a vnútri sme len my, tak často cítime, že nikto takto nemôže cítiť a cítime sa hrozne osamelí,
v našich pocitoch a v našom vnútri. A fakt je úžasné vedieť, že my všetci cítime, my všetky cítime a veľakrát sú tie pocity veľmi rovnaké. Dám ti poslednú otázku pred prestávkou. Máme prestávku? Dáme krátku prestávku Dobre. potom a uvidíš, prečo je tam prestávka. Dobre. Dúfam, že sa nezlakneš veľmi, ale ideme to otestovať. Dobre. Je tu asi 5-6 otázok, ktoré nemôžeme všetky položiť, lebo by to bolo nekonečne dlhé. Skúsim z toho vycucnúť jednu, ktorá by mohla byť ako keby takým prienikom všetkých tých otázok. A to veľa ľudí píše, že ďakujeme za to, ako nás inšpiruješ, čo pre nás robíš a v podstate z toho vychádza, ako ísť s kožou na trh, ako byť sama sebou, ako napriek všetkým týmto problémom, ktoré prichádzajú pre ženy, ktoré, ako hovoríš, sa boja možno života, aj keď sú ambiciózne, zostať sama sebou. Ak by si mala dať jeden tip, čo by to bolo? Wow, to je hrozná otázka. To je krásna, ale hrozná. Vidíš, vždy, keď neviem odpovedať, tak zase si to tak akože otočím na seba. Hej, že čo by mne pomohlo, že čo by som si ja sama povedala. A mne to slovo svoja veľmi pomáha. Zase použijem milióntykrát slovo sloboda, inak tento podcast by sme tak mali nazvať. Ja si myslím. Nebola to náhoda, prečo som to slovo vytiahol na úvod. Že mňa, že buď svoja. So svojimi muchami, motýlami a si dobre. Dobre sme. Dáme si krátku pauzu a ja ťa teda idem vydesiť. Dobre, poď. Lebo u nás, keďže jednak sa voláme Aj ty môžeš písať, jednak sa bavíme otvorene o tvorení. Áno. A ten reklamný break musí prísť, aspoň skrátke. My ho využívame na to, aby naši ľudia tvorili na mieste. Wow, to je skvelé. Si ochotná, keď ti teraz dáme papier a pero za tých pár minút, čo máme, napísať čokoľvek? A v tvojom prípade mám pocit, že by mohlo byť krásne, keby si napísala to, ako sa teraz cítiš. Dobre, daj. Ideme na to. Ideme na to. Zvyčajne v tejto pasáži hovoríme o našich partneroch už dlhšie. Je našim partnerom v podstate len naše vlastné občianske združenie Spisopriatelia. Stále ďakujeme partnerom, ktorí nám dávajú poukážky do súťaže ako Martinu, Slajdu za to, že nám dáva možnosť využívať nástroj, tak ako dnes otázky pre EMU. Ale v konečnom dôsledku sme už trošku sami na seba, takže OZ Spisopriatelia, kde nás môžete podporiť rôznymi spôsobmi. Jednak samozrejme aktivitou, zdieľaním, sociálne siete. Môžete sa prísť pozrieť na podujatie, ktoré organizujeme na náš literárny klub, ale môžete nás naozaj aj podporiť, a to na herohero.co, aj ty môžeš písať. Je tam momentálne už nejakých 44-45 podporovateľov, za čo sme veľmi vďační. Je to 5 eur mesačne, čo nie je žiadna strašná suma, ale nám to teda veľmi pomôže niečo budovať, mať na cesty do iných regiónov. Otvárame totižto klub aj v Banskej Bystrici, uvažujeme nad Východom, zároveň robíme workshopy pre deti a ďalšie aktivity, čiže všetko toto podporujete. Pokiaľ máte možnosť, kliknite si na ajtymôžešpísať.sk, kde nájdete všetky informácie o našich aktivitách, o našich podujatiach, akciách, ale aj samozrejme fungovaní klubu, no a všetky podstatné informácie k podcastu. Toľko teda reklamný break a poďme sa pozrieť, ako je na tom Ema. Teraz mám písať takto pred tebou? Ja neviem písať pred niekým. Ja viem písať len pred sebou. Vidíš, to som si nikdy neuvedomila. Píšem len pred sebou, ale čítam sa tebe. To najintímnejšie zo seba ti dám. Je to tak dobre? Mala by som to nerobiť? Robí to dobre mne? Robí. Robí mi to dobre, uvoľňuje ma to, uspokojuje, milujem písať. Zo seba. Z hĺbky. A čím som pritom hlbšie, tým som uvoľnenejšia. Tým som spokojnejšia. Tým som zamilovanejšia do seba. Takže áno, je to tak dobre. A teraz ma už nechaj písať, aby som ti to potom mohla prečítať. To je krásne. Ďakujem strašne moc. Ja si to odložím, ak môžem. Jasne, odlož. Ja ďakujem. Super nápad máš. Vieš čo, moja obľúbená YouTube show, neviem, či to poznáš, je The Hot Ones. Skús si to pozrieť, je to že extrémne zaujímavé. Je to na kanáli First We Feast, sa to volá, a je to talk show so slávnymi ľuďmi. Ktorí jedia chicken wings. Presne, no ježiš, najlepšie. Ja to úplne milujem. A práve preto... Lebo totálne sú out of their comfort zone, že? A oni ukážu samých seba. Áno. A v podstate je to oslobodzujúce. Áno. A zároveň je to odhaľujúce. Áno. Ale dohromady mám pocit, že je to taký zážitok, že s niekým jednak, aj to je super, že sú tam len dvaja a oni s tým Seanom sa vlastne prepájajú, zároveň sa otvárajú a je to ich vlastná cesta do svojho vnútra a ty to popri tom sleduješ a ja to milujem. A v istom zmysle, nie je to zďaleka také efektívne, sa snažíme robiť to presne týmto, že človek dostane pero, dostane papier, dostane krátky čas
a ide a ty vtedy nemáš čas byť pretentious, nemáš čas sa hrať na niečo, ty máš čas len niečo napísať. A väčšinou je to, že to najúprimnejšie, čo ti v tej chvíli napadne. Ty si písala o sebe, čo je dvojnásobne. Niektorí ľudia píšu, že naozaj poviedku alebo proste nejaké mikrodielo. A aj tam mám pocit, že to z nich dostáva, napriek tomu, že sa často cítia nekomfortne niečo iné, niečo špeciálne. A my si toto robíme aj na klubových stretnutiach úmyselne, že 15 minút daná téma a poď. Super. A vznikajú z toho úplne iné nápady a mne sa to veľmi páči. Takže ďakujeme, že si sa nám aj ty takto odhalila. A teda ja si myslím, že to bolo veľmi, veľmi pekné. Ježiš, Marek, ďakujem, ty si láska. Už som ťa tak nazvala viackrát dnes, ale naozaj to mi z teba ide. Som vďačný, že si prišla, že teda sa s nami o tomto rozprávaš. Som vďačný, že sa tu cítiš dobre, alebo teda som hlavne rád, že sa tu cítiš dobre. A ešte ťa chvíľku potrápime, ale tým pozitívnym. Dobre. Pretože máme tu kopu zaujímavých otázok, ale ja si myslím, že poďme trošku aj, nechcem to nazvať, že do praxe. Prax znie tak rigidne, ale v tej prvej časti je to väčšinou, že príbeh a v tej druhej časti sa snažíme, aby sme videli možno viac do zákulisia toho tvojho písania. A tvoje písanie je veľmi zaujímavé tým, že je strašne autentické, že je o tebe, nie je to možno tvorenie cudzích príbehov, ale je to hľadanie príbehov. A to je v istom zmysle súčasť každého autora, že my tie príbehy hľadáme, len niekto ich doslova napíše a niekto im hľadá tú metaforu, alebo teda ich prideľuje niekomu ďalšiemu. Jedna z vecí, ktorá ma fascinuje, keď som si o tebe trošku čítal, alebo som si robil prieskum, je ten kontrast medzi samotou v Paríži a medzi tým, ako si medzi ľuďmi otvorená, ako veľa na Slovensku aj inde cestuješ do Neapola, cestuješ s priateľmi, že vlastne sa tak neuveriteľne striedajú dva absolútne extrémne stavy. Je to niečo, čo ti pomáha tvoriť? Že vlastne máš priestor byť sama po tom, čo si to zažila? Alebo je to niečo, čo by si radšej nemala? A ty to vnímaš, hej? Ty to vidíš, že v tom Paríži ja som sama. Že ja som vlastne stále sama. Je to cítiť. Mamina mi minule hovorila, že stretla som kamošku a hovorí mi, že sledujem tvoju Emku, že ona je taká osamelá. A necítim sa osamelá. Mne je dobre, tak ti to vysvetlím. Je pravda, že ja som v Paríži sama. Môj priateľ chodí do roboty, normálne do ofisu a ja som väčšinou teda robím doma, vieš, aby som mohla ísť aj na vecko, lebo keď robíš v nejakej kaviarni, tak musíš tam nechať nejaké veci. Vieš, že vlastne ten komfort máš doma, ale potom ja som celý deň sama a si uvedomujem, že ja sa naozaj s nikým, že niekedy som sa s nikým ani neporozprávala do 8 večer, kým sa môj priateľ vráti. A áno, v Paríži som veľmi sama, trávim tie týždne sama, počas dní som stále sama, aj keď chodím na nejaké výstavy, tak chodím sama sa chodím nájsť. A tu je to, že extrém doma, lebo zase ja som extrém, hej, čiže ja si to naplánujem. Ja viem, kedy prídem domov. Ak mám nejaké ponuky počas toho, čo som v Paríži a zaujímajú ma tie ponuky, tak som taká, že dám vám vedieť, keď prídem a potom sa dohodneme, čiže ja keď prídem domov na nejakú dobu, tak to mám naplánované, predplánované, už zorganizovaný ten môj čas. A áno, je to ako, že ráno sa vrátim, ráno idem z domu, večer sa vrátim a mám tieto dva extrémy. A snažila som sa to uchopiť, nevedela som, škrípalo mi to v tej hlave, že jak ty môžeš mať tieto dva životy. A hovorím to mojej kamoške Zuzke Šimekovej, zavolaj si ju, napísala krásnych ľudí. Bola tu u mňa na návšteve a mali sme iba rozhovor akože dvaja neznámi, z ktorých sa stali známi a ešte sme to nikdy neposunuli do podcastu. Musíte, Ježiš, to by som si strašne chcela vypočuť. Ale mali sme asi 2 hodiny sme sedeli a kecali o máš živote. Máš impuls, tak nám to dajte. Dobre, my to chceme. Super. No a minule som sa s ňou rozprávala, strašne ľúbim tú Zuzku a ja som povedala, že škrípe mi to v hlave, že ja mám buď toto, alebo mám toto, že ja mám tie dva diametrálne odlišné životy a ona mi na to hovorí, že Emi, toto je tvoj jeden život, ktorý má tieto dve polohy, že akceptuj to. Že takýto máš ty život. A práve tam je tá otázka napríklad k tvorbe, že máš pocit, že vďaka tomu, že zažiješ a potom sa vrátiš domov, kde to máš čas spracúvať a dávať na ten papier, že ti to vlastne pomáha tvoriť? Je pravda, že som strašne vďačná za svoj život. Som tak veľmi vďačná za to, čo sa mi dostalo, čo mám, čo sa mi podarilo vytvoriť. Každý deň ďakujem. A neberiem to len tak. Neberiem to for granted. A to, že ja môžem prísť domov, stretnúť sa s ľuďmi, ktorí ma inšpirujú, napísať im na Instagram, ak ich sledujem, mať nové priateľstvá, stretnúť sa s tebou, rozprávať 2 hodiny o písaní. A potom naozaj mám aj tú možnosť, že
Vrátim sa do Paríža, kde si tak akože žijem, lietam, poletujem, nakupujem ovocie a zeleninu, sedím a píšem. Som veľmi vďačná, že mám možnosť mať tieto dve škály. A je pravda, že tu doma nemám čas, tie 3 strany sa snažím písať, ale áno, nie je to z toho môjho vnútra, nevychádza to z toho môjho vnútra, keď píšem pred niekým, vidíš, ako som ti to tam napísala, že ja len pred sebou to viem. Ja sa potrebujem zavrieť a vypísať sa zo seba, keď som sama, keď je ticho, keď tam nikto nie je. Takže áno, je to, pekne si to povedal, že zbieram tie príbehy a potom ich zo seba vypíšem. A tým, že píšem o sebe, áno, možno raz mi príde prirodzené písať poviedky, teraz mi to ešte není. A áno, že asi naberám, vieš, že život sa mi žije, ja si cez neho plávam, naberám a potom to napíšem. Takže asi všetko ma inšpiruje, aj táto chvíľa ma inšpiruje. Vždy je podľa mňa o čom písať. A ja sa ale, za to som veľmi kritizovaná ľuďmi, čo chápem. Ja sa na život, ja ho chcem milovať. A za to si kritizovaná? Áno, lebo ľudia to vnímajú niekedy aj tak, ako že to moc pušujem, že som vyhajpovaná. Myslia si, že to nie je pravda, že ja som v reálnom živote iná. Ale nevadí, podľa mňa sa nemusíme baviť o nich. Nemusíme, ale v konečnom dôsledku si myslím, že rád ti k tomu poviem môj pohľad a to je ten, že každý človek, ktorý má s akýmkoľvek správaním sa toho druhého problém, tak je to v konečnom dôsledku jeho problém, pretože ty reaguješ iba na niečo, čo sa teba nejakým konkrétnym spôsobom dotýka. A moja taká skúsenosť, a mám to od točenia filmov cez aj takéto aktivity literárne, ale v podstate všetko, čo robím, je, že tí ľudia takíto budú a jediné, čo môžeš robiť, je týchto ľudí odstrániť a nechať okolo seba ľudí, ktorí uvažujú tak ako ty a ktorým to robí dobre, lebo vždy nájdeš niekoho, ktorému by čokoľvek, čo robíš, vadilo. Tak len jediné riešenie, môžeš sa zmeniť, ale potom len budeš oslovovať inú skupinu a zase ťa bude nenávidieť iná skupina, alebo môžeš robiť to, čo robiť a obklopiť sa tými, ktorí to majú radi a pre ktorých je to príjemné. To si krásne povedal, áno, máš pravdu. Som rád, že vlastne odbočujeme od toho písania natoľko, aby sme si pokecali o týchto veciach, lebo pre mňa sú že extrémne príjemné, ale dúfam, že to bude pozitívny vplyv aj pre ľudí, ktorí to pozerajú. Dobre, poďme naspäť na chvíľku. Dobre, prepáč, áno. Vôbec prepáč, práve žiadne ospravedlnenie, mne to robí radosť a ja si myslím, že toto všetko je inak súčasť toho procesu tvorby a mňa veľmi inšpiruje vidieť, ako iným ľuďom tá tvorba v hlave vzniká a presne preto podľa mňa toto je prirodzené. Čiže ja som presvedčený, že väčšina našich fanúšikov pri tomto zostane a že to bude pre nich inšpiratívne úplne inak, ako si pôvodne mysleli. Takže som iba rád, že takéto veci otvárame. Poďme do praxe trošku, do toho remesla. Mňa fascinuje jedna vec, ktorú som si všimol, a to, že ty nepíšeš veľké písmená. A zamýšľal som sa nad tým, do akej miery je to úmysel, do akej miery je to náhoda, lebo aj svoja je s malým. Áno, aj moje meno. Aj tvoje meno je s malým, aj tvoje logo vlastne EM je malé. A zároveň teda v súvislom texte, samozrejme v knihe je to iné, ale keď to píšeš ty, je to bez veľkých písmen. Má to na Instagrame. Alebo aj na blogu, alebo aj v rôznych iných, alebo celý web máš tak. A pravda. Je tam nejaký úmysel? Mne sa to páči len. Mne sa to takto páči. A není tam žiadny úmysel. Je to vizuálne, možno to raz zmením, teraz to robím takto. Mne to príde, že je to také vyrovnané, že tá rovnosť v podstate, že... Možno že ju takto hľadám, lebo ja teda vyrovnaná vôbec nie som, ani zďaleka. Ja nehovorím, že, lebo podľa mňa nikto reálne nie je 100% vyrovnaný, ale minimálne je to snaha o to, aby... Sa vyrovnávať. Áno, ja sa snažím sa vyrovnávať. A vyrovnávaš sa aj v texte, to je hrozne pekné. Dobre, je tu pomerne dosť otázok na tvoju vydanú knihu a tá kniha môžeme sa o nej baviť veľmi veľa, už sme sa aj bavili. Poďme trošku do tej vydavateľskej stránky. Bola tu otázka, či si ju vydala sama, alebo ti ju vydal niekto. Vieme, že sama. Sama. Je na to nejaký dôvod? Skús povedať, že ako si uvažovala pri tom vydávaní. Nevedela som, či by mi ju vydalo vydavateľstvo, či je natoľko dobrá, to už som ti hovorila na začiatku. A nechcela som sa spomaliť, že chcela som už do toho ísť, rozbehnúť ten proces. Tým, že ja by som chcela vydávať knihy, veľmi som sa chcela naučiť proces vydania knihy, aby v budúcnosti, keď napríklad budem robiť s vydavateľstvami, som nebola nevedomá, aby som vedela, ako to funguje, aby ma nikto nemohol možno oklamať. Chcela som si to zažiť na vlastnej koži a chcela som, aby tá kniha vyzerala takto, hej, aby bola brutálna. Teda pre mňa je brutálna.
Marek, toto je zmiešanina 2 farieb, žltej a nejakej ešte jednej. Mixovali ju ručne, striekali to ručne. V Helbichu sme to robili v najlepšej tlačiarni za mňa na takéto piplačky. Keď by sme to nerobili v Helbichu, podľa mňa ten Tomáš Kytlička všetky detaily mi vysvetľoval, mal so mnou trpezlivosť. No a hovoril nám Tomáš, že keď to začali striekať, už sme tie knihy mali mať, už sa mali predávať, takže vtedy začalo byť tak vlhko, že tá baba, ktorá to striekala, sa rozplakala z toho, že to nešlo. Že tam je makačka na tom, papier sme si vyberali podľa pocitu. Prišla z Arctic Papier Jana Rakúsová, ktorá priniesla, ja som vybavila Work Lounge pre mňa a pre Lalinu, aby sme spolu robili tú knihu. Takže my sme mali krásny office vo Work Lounge. Prišla Jana do nášho ofisu a ona priniesla, že Jani, jak si mám vybrať papier? Ona, že so zatvorenými očami podľa pocitu. A my sme proste podľa pocitu takto vybrali papier. Ja som si vybrala tento, čo som zistila, že samozrejme, že je jeden z najdrahších, ktoré som si mohla vybrať. Tak Jana ma potom spojila z Europapier Bohémia s pánom Petrom Lacinom, ku ktorému som nabehla do hostivaře a povedala som mu, že ja som Ema, chcem si vydať svoju knihu, ale chcem tento papier, ale neviem si ho dovoliť, nepomôžete mi? A on, že pomôžem. To je super. A mali sme papier a potom sme išli do Helbicha. Ja som nechcela ani hard cover, ani soft. Ja som chcela hybrida. Toto je hybrid. Wow. Ktorý je natiahnutý s matným laminom. Proste vidíš to, že to není ani hard, ani paper. Všetko je, táto my sme ešte, kniha je zaviazaná červenou pre šťastie. Proste tu vidíš chápeš, že tu máš červenú. No je to, vydala som si ju preto to sama, lebo je to piplačka, ktorú som si takto chcela spraviť. Chcela som, aby toto nie je klasický tvar. To by mi neurobili vo vydavateľstve. Ale vlastne presne tak ako ty, aj tá kniha je potom unikát, že vlastne všetky quirks, všetky drobnosti, všetko, na čom si sa podielala, si potom ty sama a vlastne vieš, že tá kniha nebude ani len podobná žiadnej inej. A podľa mňa to je tiež celkom pekný message, ktorý tá kniha dáva, že všetky sme bohyne, všetky sme jedinečné a táto kniha je jednoznačne jedinečná. Mám z nej neskutočnú radosť. Pozri sa, motýlik. Máš záložku a môžeš si takto, to sme až potom zistili, že ono to funguje takto. Pozri. To je perfektné. A ideš. A toto ti ešte poviem, tuto som bojovala, moje ego tuto riešilo, že som to chcela samozrejme rúžovou, Emma Miller, že jak môže byť moja kniha taká, že ty vo väčšine svetla nevidíš, že kto to napísal. A veľmi ďakujem Lale, aj som jej to hovorila, že super, že ma do toho pušla, pretože tá kniha má byť tvoja, že ty si máš pozrieť a prečítať, že ja som svoja, nie Emma Miller je svoja. Že proste dali sme priesvitným môj názov, moje meno. No toto mi ukazuje hrozne veľa vecí, s ktorými sa dokážem zase stotožniť, lebo ja tiež veľmi ťažko púšťam niektorú kontrolu a chcem veci podľa seba. Na druhú stranu musí byť takýto život veľmi ťažký, keď si to všetko kontroluješ. Ako ťažko sa ti púšťajú veci z rúk a máš nejakých ľudí, ktorým vieš 100% dôverovať? Teraz mám 2 baby. Jedna je Katka, ktorá bola marketingová riaditeľka pre H&M, poznáme sa 10 rokov. Ona teraz pomáha CEOs, ich dáva dokopy a ich firmy a tak, veľmi je šikovná. Business advisor, CEO advisor, neviem, ako by som ju nazvala. No a keď sa začal proces knihy, tak som vedela, že OK, ja to nedám deadlineovo, ja potrebujem niekoho, kto by ma tam držal a kto by mi hovoril, Ema, toto dneska musíš poslať, lebo vedela som, že ja si uletím, jak pri našom rozhovore a nepostíhame tie veci, že potrebujem niekoho. A napísala som jej, že Kati, že potrebujem niekoho, kto by mi pomáhal tento rok. A ona, že a ja? A ja, že ale ja si nemôžem dovoliť. A ona, že môžeš. Tak mala som vďaka našemu priateľstvu, aj to naše priateľstvo išlo na úplne iný level. Pomáha mi Katka, ktorá už teraz robíme spolu menej, lebo má full time chodí, ale stále tam je so mnou a mám tak, jak ja dávam zo seba tie emócie von, tak jeden deň som prišla do ofisu v Prahe robiť niečo s knihou a zistila som, že sme hrozne neskoro, to bolo na začiatku tvorby, že sme brutálne neskoro. A rozplakala som sa, samozrejme, že som si to natočila a dala som to na Instagram, môj záchvat revu z toho, že nevládzem, smutno mi je za mamou. Áno, je toho veľa. Je toho veľa a prišla mi reakcia Lenky, ktorá mi povedala, ahoj Ema, ja učím
ja učím telocvik detí with special needs, malé deti with special needs. Absolútne nechápem, čo robíš, ale mám teraz čas a môžem ti pomôcť. A odvtedy je moja Lenka, že bohyňa servis. Píše, ona chodí ráno do práce k deťom na telocvik a po obede je so mnou. Proste, takže Lenku mám takto a Lenka to je taká deadlineistka, ona nepustí nič. Takže mám tieto dve baby a Katka mi hovorí presne, že púšťaj veci. Potrebuješ púšťať, aby mohla si ty sa oslobodiť a kvitnúť v tom, čom si dobrá. Takže teraz si hľadám, vidíš presne tú community manažerku. Chcem tie skupiny zväčšovať, chcem ich rozživovať, ale bez toho, aby to bolo na úkor mojej vlastnej tvorby a mojho vlastného času. A viem, že community manažerka, ktorá bude štrukturovaná a zodpovedná a zorganizovaná, bude lepšie robiť tú robotu ako ja. Takže zase som ti odpovedala veľmi komorne na tú otázku. Absolútne správne, tak ako si mala. Chcem púšťať to, čo by som mala púšťať, aby som mala čas sa zase držať toho, čo milujem a v čom som dobrá. Perfektné. Hovorili sme o tom, ako veci kontroluješ, zároveň, ale nemáš problém pridať si ďalšiu a ďalšiu aktivitu, ktorú budeš kontrolovať, čo je teda veľmi zdravé a jednoduché. Úplne viem, o čom hovorím, lebo robím si to každý deň a akurát si písala venovanie mojej manželke, tak tá by ti veľmi rada porozprávala o tom. Mali sme dokonca pozvánku na našu svadbu vo videu, kde ona teda nahrali sme scénku, ale bolo to úplne úprimné a ona prišla, zase si založil ďalšiu firmu alebo nejaký projekt a ono to tak dosť vysvetlilo to, ako fungujem. Čiže konečne som rád, že môžem vidieť niekoho, kto je v tom ešte horší alebo lepší podľa uhlu pohľadu. Ako sa kontroluješ v tom, aby si zostala na zemi a robila len tých pár projektov? Lebo z toho, čo som videl, tak máš, že tak 2-3 nápady denne a ty by si rovno išla a rozbehla ich. Nedržím sa na zemi. Ak je to možné, ak sa to dá, ten projekt, impulzov má 1 000 000. Akože 1 000 000 denne impulzov, ale potom niekedy tie impulzy, aj ty to podľa mňa máš strašne veľa, ale potom niektoré veľmi rýchlo zhasnú a tie, ktoré nezhasnú, tak pozriem sa, že či sa to dá, či mám na to financie, či ja neviem, proste je tam nejakým aspoň miniatúrnym percento reálne. Vieš, že je to 1% reálne, že to pôjde, tak ja do toho idem a nerozmýšľam nad tým, že budem unavená. Mne to ale, a podľa mňa aj ty to tak máš, je to únavné, ale nás to nabíja. Strašne. Ja si neviem predstaviť nerobiť to. Že ja často, keď je ten čas, rozhodnúť sa, že idem nič nerobiť, alebo idem robiť toto. To nič nerobenie by mi pomohlo, že čisto z toho fyzického hľadiska, že by som sa pravdepodobne, by som si oddychol, ale mňa by to mentálne ubilo. Zatiaľ, čo keď vidím, že som niečo urobila, má to dosah, tak potom prídem nabitý jak Duracelka a fungujem na tom ďalší mesiac. No, presne. Veľmi zaujímavé. Nám to dáva živosť. Je to tak. Praktická stránka písania. Žiješ 12 rokov v Paríži, študovala si v Kanade, beháš od 16 rokov po svete, skoro polku života. Wow. Ako si udržiavaš slovenčinu na úrovni, že ňou dokážeš písať, tvoriť, rozprávať? Denne rozprávam po slovensky vlastne. Vieš, celý môj Instagram je po slovensky, takže ja denne rozprávam po slovensky. Je pravda, že každý deň rozprávam 3 jazykmi. Čo som si až teraz uvedomila. Ale snažím sa čítať po slovensky, že keď je tam, nechce sa mi tú angličtinu, že cítim sa vždycky blbo, keď čítam po anglicky, že nerozvíjam svoju slovenčinu. Takže snažím sa čítať po slovensky a existujem vlastne po slovensky, aj keď som v inej krajine. Ktorý jazyk je ten, v ktorom uvažuješ? Slovenčina. Stále? Super. Ale keď napríklad uvažujem, lebo práve niečo riešime s frajerom, tak iným jazykom, vieš, ale áno, slovenčina je moja. Po slovensky sa so sebou rozprávam, keď sa so sebou nahlas rozprávam do zrkadla, alebo tak je to po slovensky, takže slovenčina je môj jazyk. A vidíš, Marek, možno aj tým, že nežijem na Slovensku, si dovolujem tvoriť tie slová, ktoré neexistujú. OK. Ja mám odsledované na sebe, že ja teda mám 2 jazyky, že veľmi aktívne. Ja tu francúzštinu nemám, ale mám slovenčinu a angličtinu. Často by som povedal 50/50, aj keď teda pri tvorbe už sa to výrazne otáča, lebo robím oveľa viac aktivít, ktoré sú čisto v slovenčine. Napriek tomu mám pocit, ako keby som mal inú osobnosť v každom jazyku. Máš aj ty ten pocit, že sa ti osobnosť trochu mení? Aj hlas. Môže byť?
úplne tón hlasu. Osobnosť meniť nie. To sa nezamýšľam, ale je pravda, že poď sa, takto rozprávam, schválne skúsime z toho, že takto rozprávam po slovensky. When I talk in English, som úplne inde. Et quand je parle français, som úplne vysoko. To je pravda. A tá francúzština to ale vyslovene k tomu ťahá. Totálne. Ale pozri ten rozdiel, že when I talk in English, quand je parle français. Úplne niečo iné. Ty si daj teraz, že po anglicky, daj po slovensky. Ježišmária. When I speak English, Aj ty máš hrubší. Mám, fakt? A asi áno, keď na tom uvažujem. Sranda. Ideme nižšie. A to je možno tá osobnosť, lebo ja mám pocit, že napríklad zmysel pre humor vnímam iný. Že mi napadajú úplne iné vtipy. Aha, to možno hej, no. Úplne inak, keď sa s niekým rozprávam. Ja som sám šokovaný z toho, že čo mi napadá. Chcem to použiť v slovenčine niekedy, že čo som... A to zrazu nejde. Čiže v angličtine si funnier. Asi áno. Mám pocit, že sa mi tam tvoria v hlave veci, ktoré sa v slovenčine netvoria. Je to zaujímavé. Vieš si predstaviť, že by si napísala niečo v inom jazyku? Že by si to bola stále ty a že by si bola schopná oslovovať ľudí stále rovnako? Máš prípadne taký cieľ? Rozmýšľala som nad tým, že svoju preložím do angličtiny. Zase, vidíš, keď budem mať na to financie, priestor, tak to spravím. Nie v nejakých kusoch, možno len aj pre mojich kamošov, ktorí... To je pravda, že napríklad moji kamoši blízky v Paríži nevedia, čo ja robím. Nechápu to. A niekedy príde za mnou kamoška s niečím, čo ja hovorím na Instagrame stále a ona nevie, že ja jej môžem s tým pomôcť. Vieš, že niekedy tie moje kamošky vlastne nevedia, že sú určité veci, že prídite s tými vecami za mnou, že ja sa tomu venujem každý deň, celé dni. Možno by som chcela, aby ma moji kamoši inak by ma pochopili, podľa mňa, keby si prečítali túto knihu. Môj priateľ sa učí po slovensky už 2 roky, výborne vie. To je super. Ale raz, počúvaj, píšem tam, že stretla som chalana, ktorý nie je ani pekný, ani škaredý, ani vtipný, ani a to je on, hej? Takže neviem, či chcem veľmi, aby si to všetko prečítal. No ale ja som písala, keď som žila v Kanade, tak som písala moje texty po anglicky. A sú fajn, ale tá slovenčina, ten jazyk. My máme také krásne slova. Ja súhlasím a hlavne mám pocit, že sú úplne jedinečné a že tá tvoja osobnosť, alebo teda tá znalosť toho jazyka, ktorá nemusí byť profesionálna, ale to, že ju máš od malička, ti dovoluje úplne inak dostávať emócie von. Je to veľmi zaujímavé. Moja asi posledná otázka, moja vlastná, je taká trošku odhaľujúca, ale tak trochu dúfam, že nám to uzavrie celé. Dobre. Existujú ľudia, ktorí pod vplyvom veku, zranení, ktoré zažili, veci, ktoré sa každý deň dejú, povinnosti, ktoré musíš zvládať, zodpovednosti, ktorá do života prichádza, sú takí zjazvení a vybudujú si možno to brnenie z tých jaziev, že vlastne zo života namiesto toho preciťovania, namiesto tej slobody, namiesto toho, aby si sa otvárala cíteniu, tak vlastne radšej vnímaš život ako sled povinností a odfajkávaš si tie, ktoré sú vybavené a sleduješ tie, ktoré ešte nie sú. A potom ten život sa stáva a vlastne tieto aktivity, tie komunitné, to rozprávanie sa s ľuďmi, to stretávanie a tá radosť, ktorá prichádza, je vlastne ten sekundárny, ten proxy pocit šťastia, ktorý dostávaš, ale ten svoj vlastný je veľmi ťažký. Ako si udržiavaš schopnosť byť stále otvorená aj zraneniam, aj láske, aj tomu pozitívnemu, lebo veľa ľudí to možno vníma ako negatívum, ja to vnímam ako obrovské pozitívum. Byť schopný nechať sa zraniť a potom byť schopný o to viac sa tešiť, keď príde niečo pekné. Ja som mala obdobia, kedy som bola veľmi nepríjemná, namyslená, nadradená na teba. A to boli obdobia, kedy som bola ublížená, kedy mi bolo zle zo seba, bola som nepríjemná k tej mojej krásnej kamoške. Preto, lebo som sa pri nej cítila zle, lebo ja som sa necítila práve krásna, ona bola moc krásna. Mňa dokáže ovplyvniť, keď sa na mňa niekto škaredo pozrie. A s týmto som napríklad veľa bojovala, že Ema nemôže teba ovplyvniť, keď si ideš ráno kúpiť kávu a je nepríjemná na teba, tá baba nemôžeš mať z toho celý deň zlý deň, lebo mňa to dokázalo tak ovplyvniť. A teraz si uvedomujem, a keď sa mi niečo takéto stane, keď je niekto nepríjemný, keď je chladný, keď je uzatvorený, tak si uvedomujem, že on je asi ubolený. Že to je jeho, on sa chce, tak potrebuje sa chrániť, že on je ubolený. A mne osobne robí dobre preciťovať veci. Mne to robí dobre, keď všetky tie emócie preciťujem a keď sa aj trápim a keď
Robí mi to dobre. Vidíš, neviem ti odpovedať na túto otázku. Odpovedáš na ňu veľmi dobre, lebo odpovedáš presne tým, čo je to tvoje. Je vlastne dôvod, pre ktorý som sa pýtal, je ten, že toto všetko, že to logické spracovanie tohto je jedna vec, ale ako sa neobrniť, lebo vlastne v tej chvíli... Ale ty, keď sa potrebuješ obrniť, ty sa obrni. Vieš, že ak ti to v tú chvíľu dobre spraví, že sa obrníš, tak sa obrň. Podľa mňa by sme mali robiť tak veci, aby nám bolo dobré, aby sme sa chránili. Ak to takto ťa to ochráni, tak sa obrň. Mne osobne to brnenie mňa ťaží. Mňa brnenie, ktoré si dávam, lebo si myslím, že to potrebujem, ma ťaží a berie mi vzduch zo mňa. Takže ja to musím preciťovať, aby sa to zo mňa potom dostalo, aby mi bolo zase ľahko. A spojíme to možno na úplný záver tým, čím sme začali. Pomáha ti v tom práve to písanie a tá tvorba? Totálne. Psychohygiena najväčšia. Myslím si, že lepší záver nemôže existovať, ako ukázať ľuďom, že tá tvorba, byť sám sebou, dostávať to medzi ľudí, alebo len sám pre seba nejakým spôsobom kreatívne na papier, do podcastu, do audia, do čohokoľvek je to najlepšie, čo vlastne sa aj snažíme týmto podcastom celé robiť. Takže ja ti strašne ďakujem, že si prišiel, že si odtrpela celé tie 2 hodiny. Bolo to úžasné a chcem len povedať, že ak ti písanie robí dobre, tak OK, on ti tuto poradí, Marek, ti dá nástroje. Ale nech ťa to nespomaluje teraz, že si myslíš, že nie si moc dobrá, že nie si moc dobrý, že ty písať nemôžeš. Ak ti to robí dobre, rob to. Pretože aj ty môžeš písať. Presne. A aj ty môžeš byť bohyňa. Všetky sme.